som pozerala jedno veľmi zaujímavé interview. Celé trvalo asi minútu. Normálne, že to vo mne zanechalo brutálny pocit. A musím vám to povedať, pretože si myslím, že to zmení veľa vzťahov a manželstiev. Moderátor sa pýtal ženy, že ste vydatá? Ona hovorí, že áno. A on sa aj potom spýtal, že a je šťastný? Ona na ňo, že kto, či je šťastný? On, že no veď tvoj muž. A ona zostala taká zaskočená a hovorí, že sa ma ešte nikto toto nespýtal, že skôr sa ma pýtajú, či ja som šťastná. A najskôr bola ticho, potom bola zmetená a potom bola až nahnevaná. Že čo si vôbec dovoluje sa jej niečo takéto pýtať. Vtedy mi tak bliklo, že ako by som na toto reagovala vôbec ja? Ako by si na to reagoval ty? Je veľmi dôležité si podľa mňa položiť túto otázku. Tvoj partner alebo je tvoja partnerka šťastná? Prestaňme robiť veci iba o nás, že či ja som šťastná. Táto doba stále hustí do nás, myslí na seba, je to iba o tebe. Nie, ak ste raz vo vzťahu, tak je to o vás dvoch. Možno tam drieme kvalita, alebo celý ten problém vášho vzťahu.